Takže ja vás vítam u ďalšieho videa a tuto máme druhú časť z tejto hry, kde sme s Markusom. Čau Markus. Čuste. A ideme tu si pomáhať. Som to zrušil. Sorry. Daj to tam na to tam nevytlačíš asi. Tak ty máš asi stlačiť. Ja, hej, áno, dobre. To preskočíme. A teraz tam dole to musíš dať na ten... Pôjdem dole a ty si tlač, predsa ty natáčaš iba. OK, kámo, jak mi to spadne, ty vole. Ne, OK. Ne, ja som to posral úplne. To nevyriešime. No to nie. Škoď na toto červené tlačítko. Dobre, no mám to. Ja to nejak skúsim obskočiť, ale to asi nedám. Ne, to Kámo, nedám. tak reset asi. Môžeme ísť znova. Môžeme ísť znova, OK. Schoď prec z červeného. Čo? Ja som to restol. To stačilo ísť prec z červeného tlačítka. Aha, OK. Aha, dobre. Tak, ja som to troška resetol. Kámo, my máme pushbox. To sa to volá. Potom ja pôjdem na to červené tlačítko a ty pôjdeš... Kámo, ty už tu máš 9 levelov? Asi hej. Kámo, lebo ja mám iba Neviem, 4. Hotové a ty máš už 9. No kde si? Alebo ja som to gamblil s Tomekom, a však v pushbox. Ja, no však... Ja to čakám. Ja som to Vieš gamblil čo? s Tomekom. Ja s Tomekom si to gamblil. Dobre, tak počkaj. Skoro ráno, keď boli online hodiny. Je. Kamo. Ste to fakt gambli na online hodinách, ty vole. Hej, a preto som vždycky nevedel, že čo je nové učivo. A potom tie Markusové známky. Tak čo, ideš To ty? nie je dobré známky. No, dobre. No poď. OK, dobre, musím to dať na to modré. Dobre, mám druhý. No podaj tam ten tretí. Máš? Máš, dobre, ideme. Toto asi máme všetky tie... Čo je toto? Počkať, ja si viem. Stojí tu zatiaľ, OK, budem tu stáť. bo my musíme dať tie kocky teraz. Áno, ale keď dáš... Asi tomu chápem. Daj to, kde to dáš? Tu na stred? Dobre, tak hentam to, daj to hentam. Dám to na stred. Daj na stred, lebo to bola tá stredná. Frajer, ja ti idem pomôcť tým, lebo... Ešte, No, ja sa som to bojím, že ty posral, tam som musíš to stať. Nie, ono to drží. Ok, dobre. A teraz Tam ako? musíš... Dobre, stojím tu. Daj to na hentu tam na tú druhú. OK. Poď teraz Nie, ty. chod, no dobre, tak, ale jak to poserem, tak to bude zle. No tak ty budeš mať hejt komentáre. No fakt díky, počúvaj ma. Fakt díky, počúvaj. A ty budeš prvý, že? Ty budeš prvý. Možno. Možno určite. Dobre, tak. Nice. Drží to? Dobre. Tak. Raz. No, to si nepošefil, počúvaj ma. A gulička? Pozor, gulička, ne! Aj piči. Keď tak respavneme. Ježiš! Teraz potrebujeme Ja som to úplne poslal. No a čo, akorát máme piť guličku.
A toto asi urobí novú guličku. Som ja spravdu. Aha, dobre. Dobre, ešte jednu tú kocu z porostu. Daj pozor na tú guličku. Dobre. Keď tak raz spavneme. Okay. Nice. Pozor, už to ide! Počkaj, ne, počkaj, stoj, počkaj, tu. Daj to tam. Nice. Hotovo. Máme to, kamo, 5 minút nám to trvá, Lukáš. Jo, 5:50. Ideme ďalej. Ideme na ten druhý, hej, na ten color coded. To bude tiež nejaký ten hlavolam, ty vole. Kde si? Už si tam? Už si tam na tom? Jo. OK, tak ja som tiež. Môžeš si vybrať farbu. Ja budem modrý, ja mám modrú rád. Ja budem červený. Čo sa stalo? Kam mňa to zabilo? Môžeš ísť iba po modrej. No však ja viem, ale ja som sa skočil. No dobre, no poď, máš to? A teraz môžeme ísť. 3, 2, 1, poď. Dobre, no poď, ideš ty. Teraz mi musíš skočiť na hlavu. OK, poď, ideš. Dobre. A teraz idem ja. No poď, to dáš. Ešte posledný. Opa, dobre. Yes. Čo tu? Si. Aha! Kurva, s mojím medzerníkom. Aha, počkaj, to... Mám sa vrátiť? No musím... Asi sa moc nevrátiš. No nie, ja sa nevrátim, musím si dať reset, no. Nevadí, to vystrihneš keď tak. No, to je... Určite ich... Ale nie to, že som to posral, ale to, že to ideme od znova. No, hej, to sa vystrihne, to bude v pohode. Boha, zas ma to zabilo. Píč, s týmto. Idem sa napiť a vy by ste si tiež mali stopnúť video a napiť sa. Tom ver, stopni si video, teraz si ho pauzni a čakáme. Máš? Yes. Boha, ja som zase zabil sa. Bežím. No piče. Nestíhame. 1 z 2. Kamo. Dobre, 3, 2, 1. Teraz poď. Poď. Ideme, dobre. Nee, ty sa mi pol. Jak si tam... Kokos, spevák more, Lady Gaga. 3, 2, 1, poď, ideme. Bež. Dobre, a stoj. OK, dobre, poď druhý. OK, a teraz idem ja. Dobre. Ty si sa pohol. Ty si sa... No tak je... OK. OK, hopa. Ja som tak rád, že teraz netočím, by sa to strieľať nechcelo. 3, 2, 1, teraz poď. No poď. Vlastne teraz je Slovak 027 na dovolenke, ja to musím strieľať tvoje videa. Však to prvé video si pošefil sám. Hej, ale tak ja neviem, jak to máme urobiť. Neviem, ja som si vymazal... Ne, počkaj, to je... Nie, blbosť. Tak. No poď, asi musíš skočiť. A skoč na to svoje... Aha. Tam rageuje. Radšej sa vymeníme. OK, dobre. Tak vymeníme sa. Vo mne nefunguje medzerník. Aha, dobre, ale that's not my problem. Kámo, ja sa tam vždycky čudujem, že jak zomrel, ale ty fakt. 3, 2,
2, 1, teraz. Poď. Dobre. Poď. Frajer. No, ja viem. Boha, ja som vyšiel skôr. Čakáš tam na mňa? Kámo, však ty to pošefia za nás. Poď, Marek, poď. Sorry, ja som sa pohol, sorry. Sorry. No. OK. Tak, to je úžasné. Kámo, ja si budem natáčať na počítači a budem si to strihať na mobile. Poď, ideme. Tak to robím aj ja. Hej. Počkaj. Ja to No poď. Haha! Ty mi spadol. Ty, počkaj, stoj. Môžeš. Frajer. OK. Yes. A teraz ja si na teba vyskočím. Oh, I got it. Poď, skoč na mňa skoč. Ty si to prežil. Kokos, tak to čo bolo. Počkaj, čo? Ja viem, čo musím urobiť. Choď tam. Mi tu musíš dať tvoju tlustú hlavu. Čo sa do mňa navážeš? No, ja teraz tam nevidím a neviem, čo mám robiť. Počkaj, ono to je na čas. Takže 3, 2, 1, idem po teba, bežím. Musím na tom stať asi. Ja počkám, s kým sa to vynulé. Čo? What the fuck? No však poď tu, ale... Ale on sa to zase dalo tam, na to. Zase... Veď choď tu. No, akože, okej. No to tu není. No však nie! Tá modrá je na čas. Aha, to takto, že tá červená. Nie, modrá je na čas. Kamo, ja viem, čo musíme urobiť. Počúvaj ma. Drž mi to. Ja ti to otvorím, to modré, prídem po teba. A rýchlo, a potom ty mi to urobíš. Akože, ježiš, to bolo divné. Poď rýchlo, poď rýchlo. Skoč mi tam a ja musím z tebe vyskočiť na hlavu. Ne, pred koncom. Do prčíc som posral. Ešte, že ty to striedaš. Dement. No však ja Ale posunuli sme sa. Porýchlo. Ne, ty kokos. No poď, skač. Počkaj, ešte neskač. Môžeš. Kámo, tam bola fakt asi, že 7 milisekunda. A ty to práve vtedy. No poď, vyskočím ti na hlavu. Nice. A teraz ty mne. Dobre. A teraz, ty skoč tam a ja po teba rýchlo pôjdem. Takže... No ale už nám to ide. Už nám to ide. Tady 3, 2, 1. Idem, bežím. No poď rýchlo. Skoč mi tam. Poď, rýchlo, vyskoč. Yes! Máme to! Nice! OK. Konečne. A ešte tu máme nejaké levely. A to boli posledné. Takže to bude na dnešné video všetko a ja sa s vami, aj Markus sa s vami lúčime. Čaute.